Mám príjemný januárový štvrtok. Vítam vás na prvom webinári spoločnosti Skyway Capital v tomto novom roku. Hneď v úvode by som vám chcel zapriať alebo zablahoželať krásny nový rok. Veľa šťastia, veľa zdravia, úspechov v tomto novom roku, o ktorom som presvedčený ja osobne, že tento rok pre nás bude prelomový. Tak ako som slúbil, prejdeme si body dnešného webinára, ale predtým prosím vás, dajte mi ešte spätnú väzbu, či ma počuť, či ma vidieť, či je všetko v poriadku, či ste sa vedeli v poriadku prihlásiť. Karla, OK, vidieť, počuť, srdečne pozdravujem, vše dobré. Mirka Krpelánová, OK. Takže ako vidím, môžeme pokračovať. Zapol som nahrávanie, čiže môžete si potom pozrieť tento webinár aj na nete. Čiže na Vimeu aj na YouTube. O čom budeme dneska hovoriť? Vidíte tu krásny emblém SVC, Merry Christmas and Happy New Year s Novým godom, šťastlivo raždenstva. Čiže hneď v prvom logu alebo na prvom slajde vidíte, že spoločnosť SVC, nová naša spoločnosť Skyway Community je na svete. Budem o tom hovoriť samozrejme trošičku viacej dnes, a napriek tomu, že sme organizovali v decembri stretnutie lídrov. Vysvetľoval som to aj na iných fórach, prečo došlo k tomu rebrandingu, čiže premenovaniu alebo zmene názvu. Budeme dnes hovoriť o niektorých veciach, ktoré sa udiali v minulom roku, v roku 2019. No a samozrejme, budeme hovoriť aj o veciach, ktoré sa len udejú v tomto magickom 2020, ako hovoria anglicky hovoriaci naši spolupartneri alebo investori, čiže magický rok 2020, čiže 2020. Tak poďme na to. Pokiaľ ma počujete, pokiaľ ma vidíte, tak asi je všetko v poriadku. Ja som na tom stretnutí lídrov, ktoré sa konalo vo Zvolene v decembri, hovoril o niektorých veciach, ktoré sa týkajú aj plánu na rok 2020. Prvá akcia, ktorá sa bude oficiálne diať na Slovensku, je prvá medzinárodná konferencia našej spoločnosti Skyway Capital 25. 26. januára, v tomto mesiaci v január roku 2020, hotely Partizán, nakoľko máme s týmto hotelom veľmi dobré skúsenosti. Vieme, že Jan Kormoš, nič nepočuť. Má niekto ešte taký problém, že nie je ma počuť? Koľko ja mám hlasitosť, ešte môžem zvýšiť. Slabšie. Teraz je to lepšie. OK. Tak poďme na to, čiže vrátim sa, super, u mňa perfektný, Editka Cetová, OK, Janka Rušičková, OK, tak potom Milan Karman, OK, tak keď ma počujú až na sever Českej republiky, tak určite ma počujú všetci ostatní. Prečo je táto konferencia dôležitá? Spomínal som, že už sa bude konať v hoteli Partizán, a nakoľko máme veľmi dobré skúsenosti s týmto hotelom, perfektný servis, jedno z najkrajších wellness v strednej Európe. Uvažovali sme o ďalších možnostiach, ale nakoniec sme dospeli k názoru, že
spokojnosť našich partnerov s minuloročnou konferenciou bola na vysokej úrovni, tak, že sme, že si to tento rok zopakujeme ešte raz. Čiže ako som už hovoril, konferencia bude dvojdňová, vlastne samotná konferencia bude prebiehať len jeden deň, v nedeľu, 26. Ale prvý deň budeme mať špeciálne školenie, urobíme prvý krok k tým zmenám, ktoré sa dejú všade okolo nás. Viete, že rok 2020 je vyhlásený, respektíve každý ho bere ako rok zintenzívnenia činností cez internet. No a my sme si tiež povedali v spoločnosti, že musíme sa k tomuto trendu prispôsobiť z viacerých dôvodov. Jeden ten dôvod je, že máme doteraz vypracovaný systém duplikácie a samozrejme na to, aby sme tento systém mohli využívať, na to potrebujeme mať nových klientov. A ten prvý dôvod, prečo chceme takéto špeciálne školenie online marketingu organizovať, je to, aby ste dostali informácie a návod, ako získať nových klientov cez internet. To znamená, aby ste mohli využívať systém duplikácie, potrebujete mať stále určitý počet nových klientov, s ktorými tento systém duplikácie budete robiť. Čiže prvý deň, to 25. celé povedne sa budeme zaoberať online marketingom ako fenoménom pre rok 2020. A školiť bude, ja si teraz už trúfnem povedať, že kapacita číslo 1 na Slovensku online marketingu pán Milan Vaško, čiže srdečne vás pozývam aj na tento prvý deň. No a samotná konferencia s vystúpením aj členov vedenia zatiaľ prislúbili všetci riaditelia spoločnosti SVC, že sa zúčastnia tejto medzinárodnej konferencie. Čiže budete mať možnosť priamo sa ich pýtať. Každý z nich bude mať vystúpenie, zhodnotíme ten rok 2019, ale hlavne sa zameriame na ciele v roku 2020 a môžem vám teraz dopredu prezradiť, že tých cieľov je viac. Viete, že hlavný cieľ samozrejme pre nás, ako naša prvorada zodpovednosť, aby sme zabezpečili, ako som už viackrát hovoril, spoluprácu s holdingom, s hlavnou spoločnosťou aj na ďalšie obdobie, aj po eventuálne, keď skončíme startupovú fázu, aby tá spolupráca naozaj pokračovala ďalej. Čiže bude tam ešte jedna veľmi seriózna prezentácia, moja vedomá cesta v roku 2020, kde Ninka Krmelci bude hovoriť o svojich skúsenostiach. No a skúsime ešte zavolať jedného chlapíka, mladého človeka z Brna, ktorý by nám povedal, ako sa mení tá ekológia v náväznosti na využívanie rôznych druhov doprav. Aký vplyv na ekológiu by má samozrejme doprava na druhej úrovni. Ale to sa necháme ako na prekvapenie, ale pevne verím, že sa nám to podarí všetko takto, ako som dnes vám o tom hovoril, zorganizovať. Seká to. Neviem z akého dôvodu, ja tu mám plný signál, možno, že Norby tebe. Teraz je to hlasno. No tak ako raz je hlasno, raz je, trošku som to stiahol, tak dúfam, že to už bude dobré. Všetko budete mať v hoteli zabezpečené, samozrejme ubytovanie z 25. na 26. januára je v cene. Večer po prvom dni, po tom školiacom dni, po tej sobote nás čaká New Year Dancing Party, čiže novoročná tanečná zábava. Začína o 20. hodine.
budeme to mať hore v tanečnej sále, čiže naozaj všetci sa budete môcť dosýta vyblázniť po dobrej večeri, po dobrom vínku. Bude hudobná tanečná zábava. Vstupné alebo poplatok za toto dvojdňové školenie, vrátanie, ako som hovoril, wellnessu, vrátanie ubytovania zo soboty na nedeľu, vrátanie prestávok na kávu. Budeme mať večeru, ako som hovoril, slávnostnú večeru, členy vedenia z našej spoločnosti. Budeme mať tu dancing party, obed v nedeľu, samozrejme kávové prestávky, všetko toto v cene iba $165. Môžete zaplatiť cez kabinet. Ja som už včera zaplatil za seba, za moju manželku. Pravdepodobne som bol prvý, alebo prví dvaja partneri zaplatili. Alebo môžete aj na účet, na môj firemný účet, ale v tom prípade 150 eur. Čiže buď zaplatíte cez firemný účet, dáte nám vedieť cez uvedenú e-mailovú adresu, nezabudnite do poznámky napísať vaše meno, alebo zaplatíte priamo cez kabinet z bonusového konta $165. Čiže tešíme sa na vás. Bude to naozaj konferencia, na ktorej sa dozviete prelomové informácie pre rok 2020. Pevne verím, že kolegovia, ktorí sú na oddychu, ktorí sú niekde na dovolenkách, sa čas vrátia. Podarí sa nám samozrejme dohodnúť podrobnosti, všetky informácie, ktoré budeme chcieť s vami tam zdieľať. Čiže naozaj urobte si čas 25. 26. januára. Ako som hovoril, je to medzinárodná konferencia s medzinárodnou účasťou. Očakávame dosť ľudí z Českej republiky, z Maďarska, z Nemecka. Už sa pomaly prihlasujú, z Belgicka mi avizovali, z Holandska mi avizovali, z Polska mi avizovali, z Ukrajiny mi avizovali, samozrejme z Ruska prídu tiež. Úha, sa mi to tuto rozvalilo na stole, asi dobré znamenie. Takže zabezpečte si miesto. Ako som už hovoril, platba môže byť dvojako urobená, buď 150 eur na môj firemný účet, alebo $165 cez váš kabinet z bonusového účta. Takže toľko to k tej konferencii. Bude to jedinečné. Ak sa nám podarí, čomu pevne verím, tak tam odznie aj nová motivácia pre vás vo zviazanosti s výstavou Expo 2020 v Dubaji. Tak nezmeškajte, už teraz dopredu si naplánujte tieto 2 dni voľna. Poďme ďalej sa pohnúť, čo ešte v tomto roku. Samozrejme, ako som hovoril, predpokladáme, že niekedy v polovici budúceho roka sa skončí startupová fáza, čiže máme ešte nejakých pár mesiacov. Je to moje osobná mienka. Ja predpokladám, že tak v polovici alebo v tej druhej polovici roku 2020 bude situácia celkom inakšia v našej spoločnosti. Momentálne budeme úplne celkom inde. Skalopéne som presvedčený, že už sa začne seriózne pracovať na niektorých projektoch. Pevne verím, že sa začne veľmi vážne etapa budovania adresných projektov, čiže máme sa na čo tešiť. My, ako som spomínal, sa budeme snažiť ešte v januári sa stretnúť alebo mať meeting s pánom Junickým, takže a s nadeždou, takže budeme vám potom môcť dať informácie. Poďme sa trošku podívať na tú otázku toho rebrandingu.
respektíve zmenu názvy, čo sa to všetkého týka. Pevne verím, že ste čítali od hlavnej spoločnosti informáciu, ja to teraz hľadám tu v mojich poznámkach, kde bolo to official address to investors, kde hlavná spoločnosť holding napísal výzvu k partnerom, k investorom v používaní mena Skyway. Boli tam popísané všetky tie veci, ktoré bude potrebné dodržiavať bezpodmienečne. A hneď si vysvetlíme aj z jakého dôvodu. Ak niekto z vás tento článok nečítal, už sa objavil aj na internete, už sa objavil aj na Facebooku, stretol som sa s ním, dokonca si to ľudia preposielali aj cez WhatsApp. Takže prečítajte si tento článok, zoberte si ho k srdcu, tieto odporúčania, ktoré sú tam, nakoľko začínajú nové pravidlá hry. Začína sa veľká hra. Z akého dôvodu, ja som už hovoril, že my sme sa snažili, aby symbol našej spoločnosti SVC ostalo a vidíte tu teraz oficiálny znak bez toho popísania okolo toho, ten Merry Christmas, Happy New Year. A takto vyzerá náš nový znak Sky World Community. Čo sa to všetkého týka, tá zmena samozrejme sa bude týkať aj nášho kabinetu. Zmena sa bude týkať našej reklamy. Zmena sa bude týkať toho, čo budeme hovoriť o technológii, čo budeme hovoriť o systéme investovania. Zmena sa bude týkať samozrejme aj pravidiel hry, čo ako budeme musieť hovoriť a o čom. Dostám otázku, či bude možné zúčastniť sa konferencii len na jeden deň, sobota, za akých podmienok. V minulosti bola taká možnosť. V minulosti bola taká možnosť, tento rok taká možnosť nie je. Takže buď sa zúčastníte obidvoch dní, alebo sa nezúčastníte. To, aby zase neboli rôzne. Hotel nám neumožňuje ani z kapacitných dôvodov. My sme museli jednoznačne povedať, koľko tam bude ľudí. Oni nám povedali, že toľko to izieb nám majú k dispozícii. Takže ja si myslím, že takéto významné udalosti je potrebné zúčastniť, lebo ten prvý deň je veľmi dôležitý pre vás ohľadne školenia a druhý deň je ešte dôležitejšie, nakoľko tam budete mať všetkých raditeľov spoločnosti Skyway Capital. Čiže toľko to k tomu. Viete, že musíme rozlišovať veci, ktoré sa týkajú technológie spoločnosti a ktoré sa týkajú projektu. O projekte, o investovaní do projektu. O tom budeme môcť my hovoriť ako o kreditovaní projektu, lebo viete, ako tie názvy sú veľakrát veľa, tak by som povedal, veľa vypovedajú. A je potrebné správne pochopiť, čo znamená čo. Keď hovoríme, že sme kreditori a investori, čo tým vlastne myslíme? Všetci z nás sme v prvom štádiu kreditori projektu. To znamená, že kreditujeme, že dávame doslova do písmena našu požičku do projektu. Až keď si odklikneme, že súhlasíme so zmluvou, a že berieme podiely ako protihodnotu, v tom momente sa stávame investorom.
Až takto to aj vysvetľujte. Každý z nás je kreditor na začiatku, do toho momentu, kým si odklikne, alebo neodklikne. Keď si neodklikne, ako stáva kreditorom. Proste má požičku, má právo potom rokov pýta svoju požičku späť. Že? Aj s nejakým maximálne 4-percentným príbytkom. Ale pokiaľ odkliknem, už som investor. Mám svoje podiely ako protihodnotu, som zapísaný do registra investorov, takže od momentu som investor. Ale veci o technológii, ako som hovoril, nechajme hlavnej spoločnosti. Informácie, čo sa deje v Spojených arabských emirátoch, informácie o šarži, informácie o Dubaji, už ste si hádam všimli, alebo ste si zvykli, že každý týždeň pán Kirčenko prináša nové informácie. Uvádzajú sa, zverejňujú sa nové fotografie. Takže my sa s touto stránkou veci zaoberať nebudeme. Nám je dôležité proces kreditovania, respektíve proces investovania do projektu. Je to dôležité aj z toho hľadiska, že nachádzame sa vo veľmi dôležitom štádiu prípravy spoločnosti na východ, na burzu. A dobre vieme, že mnoho vecí sa udialo v minulosti, ktoré sa s nami samozrejme vlečú. Nebudem hovoriť o histórii, koniec koncov si to môžete celú históriu prečítať na hlavnej stránke RSV alebo na stránke generálneho konštruktéra. Vieme, že v auguste 2015 sa zakopala tá kapsula, časová kapsula na bývalom tankodrome, že na tom území Marinej Gorke nebolo nič. Potom začala proste etapa zhotovovania technológie nadzemnej. Viem, že momentálne máme v ekotechnoparku 6 druhov dopravných nadzemných systémov. Vieme to, že tá hlavná otázka pre tie roky 2015, povedal by som 2014 až 2020, ten hlavný fókus alebo to hlavné zameranie bolo, aby technológia sa pripravila, aby sa ocertifikovala. Samozrejme, nikto nepredpokladal v tých začiatkoch, že bude potrebné v roku 2019 začať implementovať systém blockchainu, o blockchain platforme, čiže je to dlhodobý proces, samozrejme, od vlaňajšieho roku. Pán Maslov mal jednu peknú prezentáciu, kde hovoril, že a v rámci tej druhej etapy rozvoja systémov, našich dopravných systémov na druhej úrovni 2019 až 2035 implementácia, využívanie blockchain platformy. Vieme, že 2014-2020, že je startupová fáza. Áno, v business pláne tá startupová fáza bola do roku 2018. Vieme, čo sa udialo v Litve. Vieme, že táto aféra nás zdržala minimálne, ja hovorím, že minimálne, na dva roky. Vieme, že od tohto sa veľa odvíjalo. Že boli tam nejaké zákazy, boli v Litve zablokované účty, všade sa o tom píše, písalo v tom čase, zabrala sa tá pôda, ktorá bola k dispozícii pre generálneho konštruktéra na vybudovanie ekotechnoparku v Litve. Doteraz je zarastená burinou, nevyužíva sa to územie.
A samozrejme, že sa to objavilo na internete, médiách a tak ďalej. A to sa nesie doteraz, že Skyway bol súdený. Ale už menej informácií o tom, že v roku 2018 septembri súd dal zapravdu generálnemu konštruktérovi a proste odkryli sa účty, odblokovali sa účty, že vláda bola zase opačne od generálneho konštruktéra žalovaná na odškodnenie 10 miliónov dolárov, ten súd sa vyhral. Ale už to meno Skyway proste sa nesie rokmi a Národná banka vydala upozornenie a druhá Národná banka, tretia Národná banka to prevzala, teraz také problémy v Nemecku a jen to a toto, toto. Čiže všetko sa to nejak takto kumuluje na meno Skyway, na pán Junický, to je jedna stránka veci. Druhá stránka veci, že je potrebné priznať, či už proste zo strany našej spoločnosti alebo zo strany tej bývalej konkurenčnej spoločnosti. Pardon, že sme sa veľakrát správali neprofesionálne. Viete, čo sa udialo v Taliansku? Vieme, že hlavná spoločnosť musela platiť, tak by som sa vyjadril, odškodnenie alebo pokutu v Arabských Emirátoch. A z dôsledku neprofesionálneho prístupu. Vieme, že z hľadiska neprofesionality sa zatiaľ zamrzli, by som tak povedal, projekty v Indii. Vieme, že z toho istého dôvodu sú zatiaľ ľadom uchované projekty v Indonézii. A pán Junický len hltal tieto neprofesionálne prejavy. No nakoniec naozaj došlo k tomu aj, a musíme si to priznať, že aj pod tlakom našich partnerov, že je to potrebné naozaj oddeliť. My sme tí, ktorí sa sústreďujeme na kreditovanie, na financovanie projektu a niekto iný je, ktorý sa bude sústreďovať na technológiu. Čiže v tomto smere musíme aj my vychádzať a v konečnom dôsledku sa menia veci. Už naša spoločnosť ako celok alebo holding už nie je nejaká malá spoločnosť, ktorou sa pohráva kde kto. Začíname mať seriózne zastúpenie vo svete, prezentujeme sa na serióznych všelijakých eventoch, čiže nemôžeme si teraz dovoliť tejto etape, ako by som sa vyjadril, vyvodenia spoločnosti na burzu, aby sa urobila nejaká chyba. Z tohto dôvodu my sme tiež na Slovensku, ja som sa rozhodol a podpísal som zmluvu s jednou marketingovou spoločnosťou. Po dlhšom zvažovaní som vybral jednu bratislavskú marketingovú spoločnosť a spúšťame v týchto dňoch marketingovú akciu, ktorá má dva cieľ. Jeden z tých cieľov je očistiť internet od týchto všelijakých poloprávd, klamstiev doslova do písmena a dosiahnuť jednu vec, že keď potenciálny zákazník alebo potenciálny záujemca o náš projekt, keď vloží do vyhľadávača nadpis Skyway, aby sa objavilo na prvých miestach hlavne pozitívne správy. Čiže aby ľudia hneď pri prvom dotyku s našou spoločnosťou, aby neboli odradení. A ten druhý cieľ, no druhý cieľ pomôže, ten prvý cieľ nám pomôže všetkým. Ten druhý cieľ získať ďalších potenciálnych
partnerov pre náš projekt. A v rámci tohto druhého cieľa sa niektorí ľudia z mojho okolia, proste ľudia, ktorými sa budem vedieť dohodnúť, budú môcť zúčastniť. Nakoľko ja budem mať prístup k databáze už potenciálnych záujemcov, tí, ktorí v tej ankete, ktorá tam bude, ktorá bude hovoriť o výhodách technológie na druhej úrovni, o výhodách strunovej technológie, bude hovoriť o prednostiach projektu, bude vysvetľovať výhody, a ktoré budú plynúť našim investorom, a ktorí si prečítajú tieto veci a povedia, že áno, mám záujem, si odkliknú, tak takáto databáza sa bude vytvárať na celom, z celého Slovenska. Samozrejme, ja k tejto databáze budem mať prístup. No a to budú ľudia z rôznych kútov Slovenska. Z Bratislavy, z Pezinka, z Banskej Bystrice, z Popradu, z Košíc, Čierna nad Tisou a tak ďalej, čiže východ, západ, stred Slovenska. No ja nebudem mať čas proste za každým chodiť a nebudem mať čas s každým skypovať, takže budeme si môcť tých ľudí deliť. No a samozrejme, deliť ich budem s takými ľuďmi, s ktorým sa budem vedieť dohodnúť, aby participovali na tejto marketingovej akcii, nakoľko zaplatil som z vlastného vrecka a myslím si, že to bude prinášať osoh pre všetkých nás. Takže aj z tohto hľadiska ja som odporúčal aj vo vedení, aby aj v iných štátoch takéto niečo urobili. No a preto je toto prvý krok k tomu internet biznisu, ktorý sa bude aj naďalej rozvíjať. A bez tohto, ako v budúcnosti, tento obchod veľmi ťažko bude niekto môcť robiť úspešne. Nechcem povedať, že nebude môcť robiť, ale kto bude chcieť byť mega úspešný, tak bude musieť tým znalostiam, ktoré má doteraz, a tým zručnostiam, ktoré má doteraz osvojené. A pevne verím, že väčšina z vás si osvojila proste princípy duplikácie, lebo teraz počas tejto marketingovej akcie, ktorá bude trvať dosť dlho, budete môcť zručnosti využiť, budete mať možnosť registrovať nových klientov, nových partnerov. Čiže ešte raz, aby som sa vrátil k tomu článku, ktorý vyšiel od hlavnej spoločnosti. Ak ste si ho neprečítali, prečítajte si ho a riaďte sa podľa týmto pokynom. Samozrejme, my vydáme cez našu stránku, ako som hovoril, keď sa vrátia kolegovia z prázdnin alebo z oddychov, tak vydáme samozrejme pokyny. Ako som hovoril, tým hlavným cieľom našim je cez tieto veci proste zainteresovať ľudí k ďalšej spolupráci, nakoľko aj tie programy alebo tie balíky podielov, ktoré budú k dispozícii v krátkej budúcnosti, keď si budete robiť investíciu, časť vašej investície pôjde na, by som povedal, na vyučovanie alebo na tréning týchto systémov, čiže nebudeme len investičnou platformou, ale budeme takou medzinárodnou investičnou školiacou platformou do budúcna. Aby naozaj sme pripravili ľudí, lebo doba, keď sa udejú veľké zmeny, sa veľmi rýchlo blíži a my musíme byť pripravení. A musíme pripraviť vás, musíme pripraviť našich spolupracovníkov, našich klientov, aby
s tými novými technológiami, s tými novými systémami, ktoré prídu, vedeli veľmi zručne nadávať. Čiže toto je aj účel tej marketingovej akcie. Ja preto hovorím, že ako tento rok táto medzinárodná konferencia bude veľmi špecifická a buď sa rozhodnete, že chcete s týmto biznisom dosiahnuť úspech, tak není o tom, o čom čo diskutovať, či tam budete jeden deň alebo obytovať dni. Naozaj už skončila doba nejakých posedení, prísť sa kúknúť a potom po troch hodinách odísť. Viete, v Lani tiež mi nebolo príjemné, keď sme to robili opačne, že prvý deň bola konferencia, druhý deň bolo školenie a nedelu po obede o tretej už tam bolo asi len 15-20 ľudí. A ja som prednášal od rána až do večera do 18. Čiže buď si zoberiem srdcu a budem tam obytovať na tej konferencii. Nechceme tam ľudí, ktorí sa tam idú len pozrieť, na pár hodín, najesť sa, odísť. Na tým ani nerozmýšľajte. Čiže toľko to k tomu. Samozrejme, že ako som hovoril, tá zodpovednosť je obrovská na našich pleciach, lebo v tomto roku začíname si pomaly osvojovať trh. Ja som o tom presvedčený, že na ten trh vyjdeme a rok 2020 až do roku, ja neviem, 2035, ako aj pán Maslov hovoril, to bude obdobie osvojovania si nových technológií, nových projektov, nových, ako sa hovorí, eko projektov a ja osobne chcem participovať. Aj na treba z projekte ohľadne humusu, aj na projekte ohľadne ekodomov, aj na projekte toho špeciálneho ekoskla, aj na iných projektoch, ktoré sa postupne pripravujú a na to sa všetko musíme my pripraviť a to je úloha vedenia našej spoločnosti, aby sme seba aj vás pripravili na ďalšie pôsobenie v tom, aj v tom internetovom biznise. No ale samozrejme, základ toho všetko bude spolupráca s hlavnou spoločnosťou. Nezávisle od toho, či sa rozhodne hlavná spoločnosť, či sa pôjde klasickou cestou IPO, Initial Public Offering, na burzu, na klasickú burzu, alebo sa pôjde cez tokeny, cez security token offering. Osobne, ja som to už niekoľkokrát hovoril, osobne ja preferujem, alebo si myslím, že sa to zviditeľnenie bude diať cez security token offering, čiže na elektronickú burzu. Sú tam nejaké náznaky aj v tom bielom liste, to white paper, alebo v tej bielej knihe. Ja už pevne verím, že ak nie zajtra, pozajtra, do konca tohto týždňa ju budem mať v originále. Neviem, čo sa stalo s pánom Komžíkom, nevedel som sa s ním spojiť v poslednom čase, ale on robil profesionálny preklad a pevne verím, že by to už malo byť hotové. Tam je to presne rozpísané tie etapy. No a nie je potrebné podliehať všelijakým, by som povedal, takým machináciám, lebo zase zaznievajú nejaké informácie z tej bývalej spoločnosti SWIG, že proste kupujte teraz, kupujte, kupujte, lebo už možno o 3 mesiace. Hovorím to, ako som to ja počul od nich, alebo tohto pána, už jedna akcia bude stáť $30. Nie je potrebné proste rozširovať takéto veci. Za prvé je to klamstvo,
Za druhé je potrebné poznať aspoň tie základné veci, ako funguje burza, aj keď spoločnosť vyjde na burzu, či už v rámci STO alebo v rámci IPO. V obidvoch prípadoch platí 180-dňové moratórium, že počas týchto 180 dní sa my len budeme môcť pozerať, čo sa deje na burze s našimi akciami a budeme sa všetci modliť. Skôr by som povedal, budeme sa všetci o to snažiť, aby o tento projekt, o technológiu bol záujem vo svete, lebo to nám zabezpečí, že hodnota akcií pôjde hore. A po tých 180 dňoch si budeme robiť s našimi akciami v úvodzovkách povedané to, čo chceme, budeme si môcť odpredať časť, čakať na dividendy. Poznela otázka, a dostal som mailom otázku, no ako je to možné, že ako sa zhodnocujú naše investície, keď všetko ide do konštrukcií, do železa, do betónu a tak ďalej. No, ja by som povedal, že ak rozmýšľame takým spôsobom, za prvé, že to vnútorné zhodnocovanie podielov, keď zoberieme od roku 2014, keď ten diskont bol 1 ku 1500, a keď zoberieme teraz, že ten priemerný diskont, nebudem nejak veľmi teoretizovať, je 40. Za tie roky, za tých 5 rokov, to vnútorné zhodnotenie je 192 krát. Vychádza nejaké 50-percentné zhodnocovanie za každý mesiac. Ale to nie je zlý biznis, vnútorné zhodnocovanie. Zoberte si analóg, že ako sa vráti investície. To bola hlavná podotázka. No, ako sa vám vráti investícia do vášho domu? Zoberte si analógiu, postavíte dom, tiež ide značná časť investície do tehál, betónu, ocele a tak ďalej. No, máte niekoľko možností. Postavíte dom, budete časť prenajímať a postupne z tých nájmov sa vám vráti investícia, že? Do domu. Trvá to dosť dlho. Alebo postavíte dom a môžete ho predať zo ziskom. Lenže budete si musieť postaviť ďalší dom, aby ste mali kde bývať. Tak ako vlastne sa vám vráti investícia? No, z hľadiska našich investícií, nezabúdajme na dividendy. Nezabúdajme na to, že časť našich akcií bude môcť predať cez burzu. Nezabúdajme na to, že určite bude možnosť zmeny na tokene investovať do ďalších adresných projektov. Nezabúdajme, že každý rok budeme dostávať dividendy, čiže tá investícia sa nám skôr či neskôr vráti. Nezabúdajme, že všetko, čo robíme teraz, z hľadiska investície, dedičíme. Takže tu sa to naozaj jednak, tie podiely sa zhodnocujú vnútorne za tie roky, lebo však pribúda aj majetok firmy. A to je náš majetok, to je majetok nás všetkých. Ja som už robil prezentáciu, kde bol prehľad majetku spoločnosti, ako bol ku koncu roku 2018, ku koncu roku 2019. A tam bola jedna poznámka, že hlavná spoločnosť GTI je porovnateľná s najväčším závodom výrobcom traktorov Minsk z hľadiska majetku. Čiže tá kapitalizácia tam naozaj je. A uvidíme tu to zhodnocovanie, lebo na burzu sa pôjde s nominálnou hodnotou. Tam sa nepôjde 30 dolárovou hodnotou, ako to hlásia niektorí ľudia z tej druhej spoločnosti. Na burzu, či už na klasickú alebo elektronickú, sa pôjde s nominálnou hodnotou. 1 dolár. A potom som hovoril, že budeme sledovať trend, ako sa to bude vyvíjať.
180 dní na to budeme mať. A potom si môžeme robiť, čo chceme. Takže návratnosť tej investície naozaj je. Potom bude likvidnosť. Momentálne našou, ako by som povedal, tou nevýhodou je, že nemáme likviditu. A tá likvidita nastúpi, ako náhle vstúpime na burzu. Takže buďme trošku trpezliví, buďme trošku lojálni. To nie je investícia, že stredu investujem a piatok vyberiem zisk, ako to niektorí hovorí. Investujte do 15. októbra alebo 16. budete všetci milionári. Tak to nefunguje. A je to seriózny biznis. Na to ukazuje aj napríklad rozhovor s pánom Brian Tracy. Ja som Briana Tracyho stretol v Atlante v roku 1993 na jednom megaškolení s jednou spoločnosťou, s ktorou som vtedy spolupracoval. Je to človek, ktorý má nesmierny rozhľad, nesmierny prehľad o biznise. Je to človek, ktorý dokáže vám svojou prezentáciou vyvolať slzy vo vašich očí. Je to človek, ktorý vás dokáže zmotivovať. Je to človek, ktorý je nesmierne inteligentný. Od toho roku 92 alebo 93, nepamätám si teraz presne, kde to bolo v Atlante, som ho niekoľkokrát stretol, aj v Bratislave, aj myslím v Rakúsku, na jeho prezentácii. A teraz mal možnosť sa s ním porozprávať aj Evgenij Kudriášov a povedal vlastne, spýtal sa ho niekoľko otázok. A prvá tá otázka jeho bola na Tracyho, na pána Tracyho, že čo si myslí, aké dopravné technológie budú žiadané v budúcnosti, aby sa vyriešil ten dopravný problém vo veľkom mestách, ktorý je v súčasnosti. Pán Tracy, môžete si ten článok pustiť na našej stránke, hovoril, že nielen v transportných technológiách, ale v budúcnosti, vo všeobecnosti, v biznise a takisto samozrejme aj v transporte sa budú uplatňovať technológie, ktoré sú ekonomické, čiže sa bude ekonomicnosť, ekologičnosť, ekologické, a ktoré sa budú môcť rýchlo strojiť. A keď tieto tri komponenty bude niektorá technológia, on hovorí, že on sa nezameriava, ale nehovorí o dopravných technológiách, alebo všeobecne o technológiách, ktoré sa budú implementovať. Čiže ekonomickosť, ekologičnosť, rýchlosť zostrojenia a samozrejme v neposlednom rade hovorili o tom, o prevádzkových nákladoch. Tieto tri hlavné body budú obsiahnuté a samozrejme v tom jednoduchosti. Musí tá technológia byť jednoduchá, nesmie byť komplikovaná. A tento druh dopravy bude žiadaný. Alebo takýto druh technológie bude žiadaná. No a potom samozrejme, že tie, on to hovoril za seba, že najideálnejšia transportná technológia pre mesta bude technológia na druhej úrovni, keď tí prichodiaci do mesta si budú môcť na záchytných parkoviskách ostaviť svoje autá a ekologickou, lacnou, bezpečnou technológiou na druhej úrovni, to on hovorí, na druhej úrovni sa budú môcť dopraviť do centra mesta. A tam už táto technológia bude v náväznosti navezovať na iné druhy dopravných systémov, treba z elektrické auta, ktoré budú ľudí rozvážať, alebo aj na inú mestskú dopravu
Tracy tiež hovoril, že on nevylučuje, ktoré sa budú využívať auta aj v budúcnosti. A osobná doprava tam bude stále. Ale vidí tú dopravnú technológiu na druhej úrovni ako súčasť moderného mesta, kde tá technológia bude obsiahnutá. Tento druh technológie. A teraz si dajte otázku, prečo asi v Dubaji sa rozhodli tak, ako sa rozhodli. Nerozhodli sa pre podzemné metro, ale dopravnú technológiu na druhej úrovni. Čiže tie pravidlá sa budú meniť, lebo ľuďom stále viac bude viac záležať a pre ľudí bude najdrahší čas, ktorý strávia. A každý bude súhlasiť s tým, aby nemusel o hodinu skorej stávať ráno a ísť do práce, lebo vie, že čakajú ho zápchy a tak ďalej. Čiže toto je rýchlosť, ekonomickosť, ekologičnosť, jednoduchosť. Toto sú atribúty budúcej dopravy. A my dobre vieme, že naša technológia tieto atribúty všetky má. Takže už nehovorím o tom, že ušetríme si aj naše smartfóny, lebo keď sa budeme dopravovať technológiou na druhej úrovni, tak tam budeme mať Transnet a vieme, že Transnet má ohromnú budúcnosť. Nechcem hovoriť, že nahradí internet, ale sa určite niečo bude musieť diať, buď sa internet začlení do Transnetu, alebo to bude nejako súbežne fungovať, ale skôr myslím, že to začlení časom. Ohromný systém. Takže no samozrejme, on hovorí, že ľudia veľakrát riešia veci veľmi komplikovane, veľmi zložite. Hlavne apeloval na mladých ľudí, že mladí ľudia od 20 do 25 rokov by si mali zhodnotiť proste to, že za čím pôjdu, čo podporia. Aj v tej doprave, aj vo všeobecnosti. Mal by sa podporovať systémy, alebo projekty, alebo celkovo biznise, také projekty, ktoré sú ekologické, ktoré sú transparentné, ktoré sú z ekonomického hľadiska zvládnutelné, rýchlo sa vedia postaviť, ktoré prinášajú výhodu. A je výhoda šetrenie času, no určite obrovská. Takže to sú veci, kde naozaj takíto svetoví, by som povedal, lídri sa prikláňajú tejto doprave. A počkajte si ešte za niekoľko mesiacov, keď naozaj začneme reálne budovať adresné projekty, alebo proste tie projekty, pilotné projekty jednotlivých krajinách. A spomeniem ešte jednu vec, kde všimli ste, či sa doteraz, už hovorím skoro hodinu, 54 minút, a nespomenul som spojenie Skyway. Ani som nespomenul pána Junického. Dá sa to. Že 55 minút rozprávam o našej technológii, rozprávam o tých veciach, ohľadne konferencie a nikde som nespomenul spojenie Skyway. To ako návod pre vás. My sme na tréningu v Jurmale, ten tréner, ja som to spomínal, je to veľmi úspešný režisér, on je myslím Lotyš pôvodom, nepoznám jeho meno, lebo má také komplikované meno, položil nám jednu otázku, že ako by sme jednou vetou opísali našu technológiu bez toho, aby sme spomenuli slovo Skyway. A viete, že tí ľudia, ktorí tam boli, sa vedeli dohodnúť, že bolo tam rôzne veľa návrhov a strašne veľa variácií na tú jednu vetu, opísať jednou vetou tú našu, ten náš projekt, tú našu technológiu. A dá sa to veľmi ľahko. Čiže nikto nám nezakáže hovoriť o
strumovom dopravnom systéme. Teda mi zakáže hovoriť o dopravnom systéme na druhom úrovni, po ktorých neviem, že rozvíjame dopravný systém na druhej úrovni, kde sa kabíny pohybujú po strunových kolajniciach, ktoré sú ukotvené na konci, alebo ktoré sú ukončené stanicami a tak ďalej. Čiže mnoho variácií sa môže zoskupiť bez toho, aby bolo to spojenie Skyway. Takže ako som hovoril, v roku 2020 nebudeme už len investičnou platformou, ale budeme medzinárodnou investičnou aj takou naučnou platformou. Naozaj je si to potrebné vziať srdcu, lebo svet sa mení veľmi rýchlo a viete, ešte jeden aspekt som nespomenul, ale nezabúdajme na to, na tú celospoločenskú situáciu, ktorá, ja už nechcem hovoriť len o Slovensku, ale o celosvetovej situácii. Všímajte si to a rozhodujte sa triezvo, rozhodujte rozvážne, kde budete dávať, alebo kde si nechávate svoje úspory. Lebo nič, ten trend, alebo tie ukazovatele, ktoré momentálne sa prejavujú stále výraznejšie a výraznejšie, neukazujú na nič pozitívne dobu. Ja nechcem strašiť, nie v žiadnom prípade, ja hovorím z hľadiska investícií. Každý si vie zariadiť život podľa seba, ja len chcem vás upozorniť, že všímajte si tieto aspekty, všímajte si tieto všelijaké prejavy a včas reagujte. Nemyslíte to, že keď, nechcem povedať, že tá recesia, ale dajme tomu, že keď tá recesia predpokne, že budete mať čas niečo urobiť, už bude neskôr. Ja som stále hovoril, že samozrejme nie je potrebné dávať všetko do jedného koša, ale nezabúdajte, že a hovorte to aj vašim potenciálnym partnerom, že jedna naozaj z reálnych možností, ako uchrániť úspory, je investícia do projektu nadzemného dopravného systému. Momentálne nič viac také rukolapné. Nechcem hovoriť o kryptomenách, sami vidíte, aká je situácia. Nikto nevie, ako sa ten trh bude vyvíjať, ale my vieme, ako sa bude tento trh vyvíjať. My vieme, aký je záujem o technológiu a vieme, o akú technológiu dopravnú bude záujem, aj keď vypukne tá recesia. Takže buďte rozvážni, buďte rozumní. S vašimi úsporami narábajte, ako chcete, zodpovedáte sami za seba, ale nepremarnite šancu a povedzte to, prosím vás, aj vašim známym, aj našim kamarátom, blízkym, že áno, rok 2020 bude magický. Otázka je, pre koho. Takže nezabúdajte na to. Pokiaľ máte nejaké otázky, tak mi napíšte do chatu. Nezachytil som, Ferko, mailovú adresu, na ktorú posielať platby na konferenciu z osobného kabinetu. Z osobného kabinetu nie je potrebné posielať na mailovú adresu. Tam je možnosť kliknúť na kúpiť si vstupenku alebo kúpiť si lístok. Tam je potrebné si zapísať, Jožko, v tvojom prípade tvoju mailovú adresu, odkliknúť si, aké prekladanie alebo tlmočenie potrebuješ, v tvojom prípade slovenský, na
písať z akého účtu to chceš, či z osobného, či z bonusového alebo z hlavného účtu, odkliknúť a zaplatiť. Takže tam ťa ten systém navedie. Oznámiť mailom je potrebné mne, pokiaľ platíte v eurách na môj firemný účet, aby sme to potom vedeli spočítať. Sú nejaké otázky ešte? Samozrejme, budúci týždeň bude mať Joško Ileš prezentáciu vo štvrtok o 20. hodine. Teraz sa striedáme, ako už bolo avizované, v akom stáde adresný projekt vo Švajčiarsku. Zatiaľ adresný projekt vo Švajčiarsku je v takom štádiu, že by som povedal v takom spacom režime. My sme žiadali niektoré bližšie informácie na objasnenie od našich partnerov. Zatiaľ nám neposlali tieto informácie, takže neviem na tom ináč odpovedať, len to, že pokiaľ sa vyjasnia tie vzťahy tam medzi niektorými partnermi, môžeme pokračovať, ale pokiaľ nám to nebude jasné, tak pokračovať nebudeme. Ako je to s výmenou 1:55? Výmena 1:55? Neviem, zatiaľ sme dostali informáciu od hlavnej spoločnosti, že bude odkup od starších ľudí 75 plus, čiže starších od 75 rokov. To nám hlavná spoločnosť potvrdila. Ešte ja osobne mám informáciu, ako bude prebiehať, alebo v akom dohľadnom čase bude prebiehať zase výmena podielov za tokeny. Budem vedieť, samozrejme, dám odpoveď. Možno, že už na konferencii na mnoho otázok, ktoré sa týkajú ohľadne tokenov, mnoho otázok, ktoré sa týkajú burzy, pán Evgeni Kudriášov bude vedieť dať odpoveď, lebo ja som už hovoril na tom stretnutí lídrov, nechcem predbiehať udalosti, ale chystajú sa naozaj veľmi vážne veci. Ak bude všeobecný súhlas hlavnej spoločnosti, tak sami budeme prekvapení, možno ako rýchlo budeme môcť predávať akcie. Predávať akcie ešte. Takže zatiaľ toľko to. Pokiaľ nie je viacero otázok, ja vám ďakujem za vašu účasť. Ešte raz vám želám všetko dobré do tohto nového magického roku 2020. Ja viem, že tam dali obrázok bojníc, hej, Palino, áno, neviem, odkiaľ to vyhrabali, ale berme to tak, že je to hotel Partizan, dobre? Ja viem, skúsim zajtra ešte im napísať, aby to nejakým spôsobom prerobili, však majú tam fotky hotela Partizana aj z Vanečka. Ďakujem aj ja vám, všetko dobre vám prajem, ešte príjemný zbytok dnešného večera. Vidíme sa o 2 týždne na technickom webináre, no pokiaľ nie, tak potom sa určite vidíme na konferencii v Natáloch 25. a 26. januára. Všetko dobré, papa.